Vidíte v ďalšom videu na našom druhom kanáli Extra. Dneska tu máme piatok, je tu konečne nové promo Food Ballers, ktoré sme nikdy predtým nemali, takže hovorím, som fakt dosť vedavý, čo všetko nám tu vyjde, jak to bude presne fungovať, koľko hráčov nám vyjde. Uvidíme. Poďme sa na to pozrieť. A let's go. Čiže očakávam v objektív, že tam už budú rovno nejakí hráči. Job, máme tu Diaza. Mhm. Takže máme tu bonusový úkol. OK. Odehrajte dva zápasy. Dostaneš 45 kapek. Ok, super, fajn. Takže to splníš aj nechtiac, jasné, dobre. A potom je tu teda stylové hranity kokos. Wow, oh, wow, oh, wow, oh, počkej, čo? Um, zis hraním získejte mounta, futbalisti. Jo, a odemknete si úkol stylové hraní plus s odmienou v podobe balíčku s prvým týmem narozenený food 24.3. Čiže máme oficiálne od jej potvrdené, že 24.3. nám začína food birthday a už teraz budeš môcť niečo ako keby získať už budeš môcť získať pek. Wow, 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 počkej, čo? OK, takže nám vyšlo nejak veľa SBC-čiek, I guess. To bude ako keby v jednom všetko? V 5 rôznych zápasech režimu Squad Battles alebo Rivals strelte gol Finesse shotom s Luisom Diazem z edice Futbalisti. OK. Otáznik 18. března. Takže to akože 18. marca nám odhalia? Že čo máš spraviť? a odomkneš si Bamforda, 19. Kulusevského, 20. Oxlada Chamberlaina, 21. Gríliša, 22. Maduekeho a 23. Edersona. A za všetko dostaneš Mounta plus balíček 5 hráčov 80 plus a ešte si vraj odomkneš nejaký, nejaký nejakú niečo. Niečo si vraj odomkneš, tam bolo napísané. Odomkne si úkol stylové hraní plus. Kde, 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 je to stylové hraní plus? On tu, on, on tu není, nie? To sa zobrazí až potom? OK, a máme tu aj nové základy mužstva po 100 rokoch. Čo sa deje, kámo, ty vole, to, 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 čo tu všetko máme? OK, po 100 rokoch tu máme ďalšie tie také základy mužstva, čo tu bolo proste na začiatku hry. Um, máme tu, toto je Saudská Arábia, nie? Myslím, že Liga, ak nie som retard. Um, máme tu tohto Medrána. 80 sa na všetkých statoch, takže OK. Ehm... Um, Stráte 10 golov, zračí toto, odhriete 10 zápasov, vyhráte 7 zápasov, dostaneš tohto. OK, nalinkovanie nejakého Alovajrana, Ronska a podobne, akože not terrible, I guess. A potom je tu tento Igor Coronado, pevničko, veskeriš, tovedičko Akože aspoň je to trošku cool karta kvôli tým skillom, okrem toho nič neoveriteľné, ale dá sa využiť do nejakého, do nejakého toho, um, proste fansquadu minimálne. A potom tu máme ešte tohto Alda Vsariho, ktorý má štovedičko, veskeriš, pevničko, weak foot, vyšší, vyšší recreaty, ja, vyzerá celkom po hodičke, ale trošku nízke strely a prihrávky na túto fázu hry, ale akože hovorím, do fan týmu, no, do fan týmu, toto nie sú nejaké karty, ktoré si proste chceš dať, aj že ideš graniť víkendovku naplno alebo dačo. Čiže OK, aj toto tu máme po 100 rokoch, OK, no a dobre, čiže vyšiel dias. zajtra bude ono, počkaj, okay. čo tu vidím práve? Johan Krajv nám vyšiel v SBC. Mid Johan Krajv v SBC. Ty kokos, OK, na 74 dní po 100 rokoch tu máme nejakú takú drahšiu poriadnú Icon SBC. Škoda, že je to mid, ale Prime by bola asi veľmi drahá. 5-víčkové um, skrýčo, 5-víčka výkvot samozrejme. Vyšenejšie workety 180 cm, SU, SO, Pace strelba fajn, príhrávky, fajn, Dribling super, až na stabilitu trošku nižšiu, fyzická sila OK. Stále je to samozrejme veľmi dobrá karta, je to proste Johan Cruyff. Má outside do footshot trade, rate, takže nejakého, nejakého lovca a stále akože aj mid Cruyff je veľmi dobrý. 11 segmentov, OK, toto ma veľmi prekvapilo, dali nám, nám proste Icon SBC hráča dneska, v piatok. Um, máme tu toto, 84 -ku, 85 -ku, 86 -ku, 86 -ku ďalšiu, 87-ku alebo fúčem s hráčom, 88 8 88 -ku alebo fúčem s hráčom, 89 a 89-ku ďalšiu. Takže Johan Krajv je túto, som nezahľadol inak ani líknutého, takže neviem, či bol vôbec líknutý alebo dačo. To ma dosť, um, dosť, dosť prekvapilo. No a teda máme tu Luisa Diaza a teda predpokladám, že jeden hráč bude vychádzať každý deň. U Diaza už vlastne máme napísané, čo, čo musíš spraviť a potom ono sa to bude asi postupne každým dňom odhalovať ten objektív, čo máš spraviť pri tých ostatných. Čiže sú, je tu na dva týždne, čo je zaujímavé, asi aj ten objektív je tam na dva týždne. Um, tento máš tvojdičkové skry aj weak food, 180 cm vyšší strane LKLZ, pace, dobrá strelba, priemer, prihrávky tiež nič extra, dribbling, OK, môže byť, fyzická sila v pohode na krydelníka, nemá žiadne nejaké veľmi zaujímavé trejty, nemá dynamickú fotku, ani tento vyzerá to tak a chcú od teba 83 rated squad s Liverpool hráčom. Dobre. Dobre, dobre, to znie celkom fajn, to znie celkom fajn. Ja som sa bál totiž, že budú naceňovať tie karty draho, lebo si ich môžeš vylepšiť. Že ako keby budú od teba pýtať to, čo by pýtali za tú verziu, ktorá bude v Objectives. Ale vyzerá to, že fakt chcú iba 83 retic squad, čo je v pohode, lebo tento Diaz proste není, není nejaký nenormálny, alebo da čo, je to proste iba 83, ale tohto Diaza si môžeš už teraz ísť vylepšiť do Square Petals alebo Rivals v 5 rôznych zápasoch, čo není veľa, máš proste s ním dať finesse shot goal a vylepšíš si ho na tohto Diaza, ktorý má tiež tvojdičkové skrivej weak vyšší 180 cm, LKLZ, Pace má dobrú, strelby už má aspoň, má aspoň o trošku lepšiu, Prihrávky stále nič extra, dribbling veľmi dobrý, 92 na všetkom v driblingu, to je cool, fyzická sila v pohode a má aj finish shot trade aspoň, takže to je na ňom tiež cool. Táto karta rozhodne vyzerá proste lepšie. A za túto kartu ten 83-ritic určite stojí, by som povedal. Za, za 83 skvát sa pre, pre, pre túto kartu nemôžeš vôbec ťažovať. Jo, to bude úplne v pohodičke. Takže ak máš proste čas, ak si chceš zahrať, tak akože za túto kartu, keď si ju vylepšíš, tak to 83 sklad je absolútna paradička, ako tam nemám čo vytknúť. Takže zajtra by nás mal napríklad čakať tento tu Bamford, ktorý ešte nevieme si ho ani pozrieť nejako detálne, Kulusevský, a takto vlastne každý deň budeme vedieť proste, že čo. Hej, máme tu aj Grilliša, ktorý vyzerá veľmi dobre tento vylepšený, má Dueke a potom ešte aj Edersona aby sme mali mať, ale nechápem toto, že Hraním získajte mounta futbalisti a odemknete si úkol stylové hraní plus s odmienou v podobe balíčku s prvým týmem na rozdnený fut. Čiže mal by tam byť niekde food Day pack garantovaný, ale asi až keď splníš všetko, tak potom sa ti to odomkne v piatok, I guess. Čiže ak to neurobiš všetko, tak ten food Day pack garantovaný nedostaneš potom v piatok. Nie som si istý, neviem, neviem možno nám, tu niečo vysvetlia. Vítejte vse u série futbalisti. je klub niektorých z nejstylovejších a nejkreatívnejších futbalistov. Zasluho vylepšených statistí driblingu, fit a atributu, nadaní spolu s unikátnymi a pamätnými dynamickými obrázky, posunite svoj ultimity na norovú úroveň. Zapojite zapojte sa do série futbalisti plným úkolu stylové hraní. V priebehu budú k dispozícii denní hráčske SBC z futbalisti z Premier League. Neviem inak, prečo to dali všetko, že Premier League. To, to ma trošku sklamalo, že všetko proste, každý hráč je Premier League prečo, prečo, proste prečo prem, um, ktoré budú možné využiť v rámci úkolu stylové hraní, vylepšenie atributu nadaní, bla, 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 stylového týmu premlik. Upgradeová väze budú mať vyššie hodnotenie vylepšené dovednosti a jedinečný demenské obrazky, ktoré posíli status daného hráče co by technického mistra. Plením k úkolu stylové hranie si také môžete odemknúť balíček s prvým týmem narodenie food, v nemž nájdete hráče z prvého týmu narodenie food, ktorý bude k dispozícii 24. března po spuštení herní udalosti narodenie food. Od dnešného dne po dobu jedného týdne nájdete v obchode food balíčky z 10 min, s, s 10 mincemi, prilácajte sa každý 24 hodina a si ho môžete vyzdvihnúť, OK. Seriál fútbolistie bude odpadku do 24. Dobre, takže asi musíš proste splniť všetky objectives a odomkneš si potom aj ten garantovaný tým 1 Food Day Pack. Tak som to pobral, tak som to pochopil. Asi. Asi tak som to pochopil. Um, chcem sa pozrieť do promopekov. Jo, takže tuto máme rovno pek za 10 koinov a ešte niečo iné nám tu pribudlo. Kriste pána. Čiže asi nepada nič? Um, vyzerá... Jo, nepada nám nič ľudia, takže v promopekoch nepada nič, ale pribudli nám tu nejaké nové peky. Takže za 10 koinov je tu energetický balíček 10 minci, čo si môžeš každý deň otvárať. Obsahuje 3 zácne zlaté hráče, je to untreadable. takže je to niečo ako gold upgrade, len s jedným hráčom naviac proste, zadarmo. OK, prečo nie? No, zadarmo, za 10 kovinom, hej, ale to je takmer zadarmo, povedzme si na rovinu. Čiže to, toto je tu. A potom, keď sa uh, pozrieme na zvyšok, tak čo tam ešte bolo? Bol tam pek za 100 tisíc, tuším, či čo to bolo? 150 tisíc, novoročný z zonorocení 3 dní, obsahujú dva grantovné hráče z edice, karty UK karty, stovka, že na toty nebo budúci hviezdy, plus jeden z troch, proste prime ikona na hostovanie a jeden z troch základných ikon na hostovanie. Mm, tento pekne znie nejako parádne um, a potom je tu ešte prémiový, kde je 30 zásadných za tých hráčov 28 je garantovaných 801 plus a dvaja sú uh, buď tiež zimní dickhooker z toho každý 16 nebo v budúcej hviezdy jedna z troch uh, ikon na hostovanie uh, tých toty a potom toto všetko um, za mňa dosť, dosť, dosť drahé neviem, či to úplne stojí za to Není to, není to úplne niečo parádne. Chcem ešte pozrieť, či som náhodou ešte niečo nezmeškal. Videli sme tu teda toho Luisa Diaz a videli sme Krajfa, ktorý ma dosť prekvapil. A máme tu ešte aj nejaké nové upgrady. Um, dvojitý upgrade 83+, opakovateľné 20 krát každý deň. Každý deň toto môžeš opakovať 20 krát. Kriste pana. Prečo by si to teraz ale robil, kamo, keď nič nepada? Um, Oú, oh, počkej, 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 čo? Čo, čo tu potrebeš dať? Čiže full gold non rare squad a full gold rare squad. A dostaneš dvoch 83 plus rated hráčov. OK, zaujímavé, OK. A potom je tu ešte 20x82 plus spek, ktorý môžeš opakovať dvakrát každý deň. A tu chcú od teba 83 rated squad s dvoma 85 plus rated hráčmi a 83 rating squad s hráčom. Čiže dáš tam 22 hráčov, nejaké 83-ky, 4 najmä, a vráti sa ti 20 hráčov z 82+, plus, akože not bad trade-off, len škoda je, že aktuálne nepadá nič okrem TOTV hráčov, gold hráčov. Inak akože není to zlý trade-off. Ak máš má do nejakého duplikáta, alebo dač, tak akože dnes nie to úplne zle. Chris Stepana všetko vyšlo kam o to, čo je pre boha. Čo to padá? počkaj, padajú Winter... Wait, padajú? Padajú Winter Centurion na čestné uznanie? Wow, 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 Kde to je ukázané, čo všetko pada? Nič, nič také nevidím. Nepada nič. Nepada nič, nepada nič, chalani. Um, dobre, poďme sa pozrieť sem. Ešte toto, čo sme tu zmeškali. Čiže 5x75 plus spek opakovateľné do nekonečna. OK. Toto je 10 non rare hráčov. A 7 rare hráčov a dostaneš 5x 75+, Ok, hrozne veľa toho vyšlo, kámo, ty vole, nestiam sledovať a je tu ešte smíšená kampaň 85+, upgrade, 5x opakovateľný každý deň, kriste pana získajte balíček s jedným hráčem 85+, z edice Once to Watch, Out of Position, Winter Wild Cards, Totty Honorable Mentions alebo Future Stars hmm 83 squad s dvoma 84+, a 83 retickovať s totové hráčom Ha. Huh. OK. Akože... Not bad, I guess. Len je tam toho hrozne veľa. Máš tam once to watch, out of position, čo moc nechceš. A potom sú tam aj winter wildcards, honorable mentions a fantasy food. Veľmi zaujímavé. Hrozne veľa toho vyšlo. Hrozne veľa upgradeov, aj napriek tomu, že vlastne nič nepadá v pekoch. Hm. Tak to ma prekvapilo, kamo. Hrozne veľa toho vyšlo hrozne, hrozne veľa. Aj kraj vyšiel všetko, akože bomby. jedine čo nevyšlo, tak je, že by niečo padalo v pekoch. V pekoch nám nepadá aktuálne nič, nedali žiadny best of, ani nič také. Um, a ešte vraj momenty niečo pridali, predpokladám asi, že každý piatok tam zvyknú niečo pridať. je dali nám tu futbalisti, um, jeden týždeň, 8 hviezd, 9 vlastne s bonusom a čo potrebuješ? Nič. Proste len, len pohodička. OK, takže toto tam máme. No a poďme sa pozrieť na futbín, aby sme to všetko, všetko čekli po poriadku. Fú, huh, ako vyšlo toho veľa, kam hrozne veľa toho vyšlo, lebo hovorím ešte aj títo vyšli, títo chalani, po 100 rokoch nám tu dali nejaké foundations normálne. Um, aha, on má túto kartu na markete. Mm, akože dostal tam veľký dribbling boost. Zaujímavé, že aj tento má 92 na, na driblingu. To čo je, aj Diaz má to isté. Proste 92 na, vo všetkom na driblingu má. OK, zaujímavé. Um, je, ale nie je tam nejaký velikánsky rozdiel okrem toho driblingu oproti tej karte, čo mal na markete, takže neviem, či to stojí za ten objektív, není to niečo nenormálne. Um, tento hovorí má aspoň pedičkové skily, takže ak potrebuješ do nejakého fan uh, Saudská Arábia proste skladu, tak akože whatever, jo, you know, not bad, um, dáš neho lovca, akože využiť sa dá. Um, tento tiež maximálne nalinkovanie není nejaký parádny, ale má aspoň 80 plus na všetkom a potom tento tiež hovorím na linky v pohode, ak potrebuješ nejakého ronska zlinkovať alebo niečo v tom zmysle, tak akože ako back sa dá využiť. Um, potom si pozrieme toho Diaza, aj Mounta tu vlastne máme. Toho Mounta vlastne on asi nebude SBC, on bude Objective, tak som to pochopil. Jo, ten Mount je vlastne áno, za ako extra, keď urobíš všetkých. OK. OK, a vlastne ono tie upgradey vydali asi preto, lebo nepadá nič a potrebuješ sa nejako dostať k tým 83 k Uh -huh, uh -huh, už asi chápem ten grind celkový. Čiže oni v podstate chcú po tebe, aby si urobil každý deň toho hráča, každý deň ten hráč asi bude mať relatívne ľahké požiadavky, že nejaký 83 rated squad, alebo 4, alebo 85 rated squad, možno maximálne 86 rated squad a asi preto nám dali to hrozne veľa tých upgradeov lebo teraz nič také nepadá, tak aby si sa mohol postupne vypracovať aspoň k tým 83, čo potrebuješ napríklad do Diaza. I guess, to je jediné, čo mi dáva zmysel. Keďže teraz každý deň bude hráč, budeš potrebať fodr nejaký nabrať, tak pomocou tých upgradeov sa k tomu dopracuješ, aby si urobil toho Diaza, vylepšil si si ho v Objectives, jasné. Mm -hmm. um, čiže dobrém, oproti basic karte, tak táto karta dostala čo? 1 pace, 1 dribbling, 3 strely, 5 prihrávky, 1 obrana, 6 fyzická sila. Popravde táto karta za 30 000 není nič crazy, ale táto karta už áno, táto dostala plus 1 na pace ešte, plus 3 na strely, plus 1 na prihrávky, plus 4 na, na dribbling, z toho 16 balans, 8 reakcie, 8 po composure, proste všetko mu dali na 92, plus 2 obrana a plus 1 fyzická sila. Čiže táto karta rozhodne už kvôli tomu dribbling boostu podľa mňa stojí za to, za 83 kvát, za 30 tisíc, ak proste zahráš 5 zápasov s ním, tak za mňa akože úplná paradička. A vlastne čisto teoreticky, čo môžeš spraviť, tak je, že spravíš toho Diaza, spravíš vlastne každý, každú kartu, ktorá vyjde každý deň a urobíš to potom na konci. Napríklad deň pred skončením proma, keď už všetci výjdu, tak proste si ich dáš všetkých do jedného skladu, pôjdeš do Squad Battles a budeš robiť naraz tie objectives, ak chceš byť nejako časovo efektívny. To, to ma teraz, to mi tak teraz napadlo, že to sa asi bude dať spraviť, predpokladám. Čiže to je tiež ešte jedna taká vec, ak proste toho diaza nepotrebuješ hneď, môžeš počkať, kým výjdu ďalší, skombinovať to naraz a bum, proste bude to, budete to stať menej zápasov, ako keby si išiel 5 s Diazom, potom možno nejakých 5 s ďalším hráčom, chápeš. Čiže hovorím, tento vyzerá celkom pohodičke za 8 3 squad, akože paradička, za, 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 to, že to proste um, je to iba 8 3 čiže nejakých 30 tisíc kovenom aktuálne. Takže ak budeš robiť túto verziu, tú lepšiu, ak ho budeš vylepšovať, za mňa stojí za to. Tá vylepšená. No a mount je teda v Objectives, um, ako ten taký bonus vlastne, štvedičkové skry, štvedičkové weak food, oproti tejto karte, ktorú mal v Objectives, oni robia s tým driblingom divné veci, kámo. Ako neviem prečo, proste ono, je, je to hrozne random. Dali to aj tomu Alda v Sarimu, aj tomu Diazovi a teraz aj Mountovi. Proste dribling dávajú všetkým, že tú, to isté číslo, ktoré má proste na karte z nejakého dôvodu. Čo ako, nestiažujem sa, len neviem prečo, proste OK. Um, dali mu plus 1 pace, plus 1 strade, plus 1 príhavky, plus 4 dribling z toho 10 balance, 9 agility, proste všetko mu dali na 90 2 um, dva obrana a jeden fyzická sila. Takže nie je to nejaká nenormálna karta, ale aspoň ten dribling celkom nice, dá za neho lovca. Akože dá sa, dá sa ako SOZ, prípadne ešte na PK sa dá zahrať. Um, jo, je to ako taký bonus proste, keď splníš teda všetkých v tých objectives, keď si proste urobíš všetko. Čiže, hm, Zaujímavé, hovorím, veľmi, veľmi zaujímavé. Som dosť tak confused tohto proma celkovo, akože myslím v dobrom zmysle, len hovorím, je to také zaujímavé celé. Um, Čiže hovorím, Diaz za mňa parádička, keďže si ho vieš vylepšiť za 5 zápasov, 30 tisíc, za mňa úplná pohoda. Um, 75 plus krát 5, vychádza na 10 tisíc coinov, ten neviem, či bude úplne najlepší, keď to vlastne budeš musieť tam dať ako keby toľko hráčov, ten neviem, či bude ten najlepší z nich. Um, toto neznie úplne zle, si myslím, <coughs> lebo to bude dosť ľahké, na pogrindenie, hej, um, aktuálne píše futby nejakých tých 60 tisíc coinov, čiže to nemusí byť úplne zlé, máš tam samozrejme once to watch, out of position, winter wildcard, stoty honorable mentions a fantasy food, takže minimálne fantasy food, honorable mentions a winter wildcard sú také dozajímavejšie ešte relatívne nedávne promá, aby sa dalo povedať, a potom once to watch, out of position už sú také, čo asi viac menej nebudeš môcť sieť, ale není to úplne zlé, a potom je tu ešte 83 plus double, ktorý možno bude dávať zmysel z toho dôvodu, že tuším, že 83 sú aj celkom drahé, takže ak ti padne nejaká 84, tak proste, tak sa ti to kvázi oplatilo za tých 12-13 tisíc coinov a potom hovorím, aj toto celkom znie dobre, len neviem, či to má úplne najväčší zmysel to otvárať proste teraz, keď nepadá nič, chápeš. Ale je, je to celkom v pohodičke, keďže, ako som hovoril, dáš tam 22 hráčov, nejaké 83 štvorky, a vlastne vráti sa ich 28,5 zloty, takže není to úplne nejaký zlý risk. No a potom na záver tu ešte máme samozrejme Johana Krajfa, Johana Krajfa tu máme, ktorý podľa futbinu na prvý výpočet vychádza na nejakých 2 milióny a to by asi mohlo sedieť. Myslím, že už je to relatívne v pohode s s spočtené. Toto nesedí, čiže to bude nejak, nejak 1,95. Toto ešte nie je vypočítané. Jo, tie 2 mega by asi mohli ceca sedieť, predsa len hej, to by asi dávalo zmysel, lebo ešte ten segment není zrátaný, tento je zase moc drahý. Jo, jo, takže nejak 2,1 mega na markete, stojí 2,2. Ok, predtým ako vyšla SBCčka, tak stal dokonca 2,4, takže za 2,1 mega to asi není úplne zlé, je tam na 75 dní či koľko, takže ak náhodou chceš na Krajfa, Not bad, táto verzia samozrejme je stále v pohodičke, oproti Prime ani není o toľko horšia zas, hej, proste strelba, a prihrávky sú také najväčšie rozdiely, okrem toho moc rozdiel nepocítiš, takže za mňa celkom pohodičke, ak proste chceš niekoho, nejakú ikonu dlhodobo proste grindiť do týmu, potrebuješ takého, tak akože Cruyff je tam, niečo ako bol Jarsinho dávnejšie, tak niečo v tom zmysle je tu aj teraz Johan Cruyff, stále proste parádna karta, ak by si ho hral na ez možno by som na neho dal Engine Quality Balance, jo, ale inak určite by som volil lovec kvôli tej pace a kvôli tým strelám, potrebuješ na krídlo alebo hrot určite tú pace najmä, takže, takže Johan kraj v SBC je tiež celkom cool. Nuž, uh, myslím, že sme pozreli všetko, skrátenie je fakt akože zaujímavé, rozhodne zaujímavé, Um, myslím si, že je to celkom cool, ak to spojili aj s tým Food Birthday, že vlastne keď splníš všetko, tak ti dali ako keby taký dôvod to hrať, že vlastne keď splníš všetky objektívy, tak dostaneš ešte potom aj Food Birthday tým jeden pack. Takže celkom sa mi páči, ak to prepojili, je to také dosť originálne promo, ktoré sme nikdy nemali, čiže sa mi páči, že aspoň vymysleli niečo také zaujímavejšie. Som zvedavý, že či aj tie ďalšie SBC budú tak lacno nacenené, ale hovorím, jediné, čo ma trošku možno sklamalo, tak je, že je to, že, že je to promo. Neviem z prečo, proste to dali všetkých premiedlik hráčov. Pre to mohli kľudne vyvážiť nejako proste, že dvaja PL hráči, dvaja La Liga hráči, chápeš a tak ďalej. Neviem, ja to je trošku také zvláštne, že prečo to museli takto spraviť každopádne. Zvýšok toho proma sa mi akože celkom páči, celkom, celkom aj hrozne veľa toho vyšlo. Um, jedine, Jediné, čo je škoda, tak samozrejme nič nepadá, až v budúci piatok pravdepodobne budeme mať food day karty v pekoch. Takže dajte mi určite vedieť v komentároch, čo si o tom myslíte. Vidíme sa pravdepodobne zajtra o 19.00 Určite som šupný like, Ja som odber zapnúť, kontentu. Vidíme sa zajtra. Čau, ľudia.